Čo ti treba? Telefón ideš kúpiť, že? Už som pri tebe. Čo máš? Zdávam, ide kto si. Kľúči ma. Na chrbát vaše. Mám tu chlapov, čakajú na mňa. Kde sú? Až. Obi dvoch, ty kokot. Nemám skôr. Si veril, ty kokot. Nemám. Nevidím ho. Jo, vidím. Myslí vážne v sezóne, hej? To by si bol v obraze. No, kokot. Odkrta. Pozor, pozor, rýchlo preč. Nemám život. Nie. No, naboje. No, ešte nie je už. Ježiš. Tam mám zbraň. Zabilo, vnútri, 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 vnútri. Kokot. Dobre, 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 nevidím. Máš veľký? Nie. Strievam, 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 strievam. Viem. Prečo po mne strieľa? Prečo po mne strieľa? Poď hore. Poď hore, je tam chlap. Pijem. Proste, prečo po mne strieľa? Prečo po mne strieľa? Poď hore. Poď hore, je tam chlap. Nech ho tam. Posi, päť. Ty vole, dojdu mi nejako. Musel som to rysť nejako. A druhý. Z druhej strany máme. Na dva náboje. On ani nevystrelil, že by fúlkoval. On proste dva náboje vystrelil a zároveň. Aha. Ak uvidí niekoho, označ dva strany. Pozľavo, či čo?
доме, блядь, за уже. Доста, блядь, за уже там я. Сейчас садовый. Блядь, какой ты вонку? Не создал, я сам почву так. Иди, пред нами один. Молодцы. Дальше там я? За ним, чи где? Не, нигде там был за ним. Хадим только гранат. Чакам, прийти. Хоч. Так оптим сам. Курва. Видим его. Enemies ahead! Достал. Заскалов? Да, я там заскал, достал. Видимо. Где ты назад? Отхадам трохи от тебя, Ваха. Предо мной. Позаду мне иди. О, курва. Добре, добре, добре. Над нами, над нами. На. Дальше иди. Сховам се. Еби на него. Верил си, доверил си, кокот. Jebím, je to granát asi. Měl bych to zkusit tu preběhnout, aby jsem viděl na tu skalu. Nein. Jeden dole. Měli mu na hlavu. Počkej. Minus. Všetci. Daj ho no. Vyriešili sa. Ten je mŕtvy. Tam je stromom je druhý. To piči. Tam videl si ešte druhého. Vidím, že sedí s koňom. Je na střeche. Viděl jsem ho. Nice. Podeš to. Já jsem to granát. Predo mnou. Po tebe? Ne, nic jsem nepočul. Predo mnou střelá zesko, predo mnou v dome. Aj. Počkaj, počkaj, keď pôjde zóna. Zabijeme ho. Kľú, ticho, ticho. Kurva, nehyb sa. To si nemá teraz vy... To ty si vydýmil? Ne, ja som tam chcel bežať. To piči. No, tu je pred nami, vľavo. Domov. Nice. Aj, jasné, to už je staré. To som videl dávno. Ja som to rýchajel, strašne zasmiel. No, bola. Tak to si sa musel sneť. Dvora pri mne. Vidím. Musím, mám šťastie. Máš nejaké trojkové veci? Lebo nečakám nejaká takové. 30. Požiš. Jau. Vydrž ma malémko. Vyhujem. Dostal. Enemies ahead! Vyhajú sa. Tam nič nenechal. Nič. Toto ničo je. Grozu, všetko som nechal, ale neviem, kde sú. Hore na tom kopci, označoval som ti to. Ticho. Ide tu. Hore z kopca idú. Myslím, nad nami boli.
chvíli nade mnou, no. Pojď. Ještě jeden nade mnou. Azbeď. Dívám se. Ktorý strieľal po tebe, ten na tom dome? Hej. Bola strašná veľa. Na dome je znova. Zaskočil, prečo? Kurva, alebo tam kokot. V tom hore. Ty to tu hádžeš? Vidím ich, nie, nie, poď rýchlo, prečo to pôjdem. Zabij ho. Pri mne dvoch som dal. Tu je pri mne. Zdvihajú sa. Tu je rovno, ako vidieš hore, tak hore. Nice. Poď hore. Nice. Ja som sa... Už som čakal, že buď to vyhráš, alebo potom vybehnem, keď mu dňu na boje. Som vedel, že ja vybehnem, som nič mŕtvy. Pred nami. Som na hraju. Dostali v tých domoch. Hej? Hej. Sa mi zdá aspoň. Treba prebehnúť. Hej, sú tam. Dobre. O ježiš. Skoro ma dal. Ušiel som a ja ho robiť z opaty. No ja som neušiel, ale som piči. Čo tiebe? No, kokot. Sú tu hne? Už je tam. Tu ni naspäť. Nie, je tam zóna. Aha. Zabij ho, aby nás nevidel. Najzlepšie. Čaute, tam sa vyhľadí pod ústavu. A ja. Kde, ku tebe?
Nie, na aute idú, ale neviem. Hej, idú ku mne? Hej, idú ku mne. Idú ku mne. Vidím ich. Vedia o mne. Mhm. No tak toto. Dobre. Tak sa mal, to som sa mal starať, čo je skrytý, kurva. Vedia, nevedia o mne. Idú na nich. Tak som sa tam mal starať. Som mal, jaj, to som dojebal, to som radšej mohol tam ticho. Som mohol radšej do vody skočiť ako kokot. Ježiš, pozri. Kokot. Aj po mne. No daj si rýchlo, nie? Čo robíš? Nemám nič, nič nemám. Mám jednu. Kde ty si tu? Pod kávou. Boha, to nešli vážne. Tak čo ti neostalo? Tu? Nie, tam som bol už dade pri tom aute. Už si ma musel 200 krát prejsť. Vôbec. Na skále. Tu, doľava. Nebola to moja krása.